milí rodičia, starí rodičia, milí vzácni a vážení hostia. V živote každého človeka sú chvíle, na ktoré určite túžobne čaká a ktoré sa hlboko vpisujú do pamäti každého jedného z nás. Dnes, milí rodičia, práve vy prežívate jednu z takýchto chvíľ, na ktoré sa nezabúda, kde držíte na rukách svoje dieťatko. Určite s veľkou túžbou ste očakávali svoje dieťatko, ktoré sa stalo najlepšou súčasťou vášho bytia, svedectvom vašej lásky k životu. Určite je vám odmenou i darom. Odmenou za lásku, s akou ste ho očakávali a prijali. A je aj vašim darom života. Milujte svoje deti, lebo deti si vašu lásku zaslúžia. Vlastnia hodnoty, ktoré možno už nám dospelým bývajú odopreté. Čistota a nevinnosť. Pre nás je to možno túžba, ideál, pre ne je to skutočnosť. Ešte nevedia vysloviť prvé slová, no dokážu hovoriť očami, ktoré sú vždy jasné, ako Boha pod nás viesť. Vaše deti sú vašou budúcnosťou. To, čo od vás dostanú, odovzdajú raz svojim deťom. Dajte im teda to, čo ste dostali aj vy. A ak ste možno nemohli dostať vy, o to viac im doprajte, o to viac im pridajte. Chráňte svoje deti a majte pre ne pochopenie. Odvážte sa vstúpiť do ich sveta a v ich svete nájdete cestu k spravodlivosti, ku pravde, ku kráse. Milujte ich trpezlivo a spravodlivo, aby ste z nich vychovali statočných ľudí s otvoreným srdcom, ľudí spravodlivých, ľudí zdatných a ľudí pekných. Pekných pre život našej spoločnosti, pre život v našom meste. Želám si spolu s vami, aby vaše deti boli zdravé, silné, aby prežili krásne a radostné detstvo. Príjmite prosím zastúpenie mesta Žilina i v mene mojom srdečné blahoželanie narodeninu vašich detí. Nech vám vždy prinášajú len radosť, spokojnosť a potešenie. Želám vám, milí rodičia, veľa šťastia, rodinnej pohody a trpezlivosti pri výchove vašich krásnych ľudí. Ďakujem pekne. Vítame medzi nami Karolínu Varmatovú. Takže vítame medzi nami Dorotku Melúnihovú. Mne sa páči Ela Ondrišová. A môžu sa pripraviť najbližší Petra Pažického. Takže vítame medzi nami Elu Ondrišovú.
nech sa páči Sofínka Talachová. A pripravia sa najbližší Sebastiána Ťažkého. Ešte raz vítame medzi nami Sofiu Talachovú. Adamko je u mňa posledný. Ešte niekto, koho sme nečítali? No, si už pekne z kolísky. Sa neudrel. No krásne, však sa ti tam páčiš, že? Tak krásne. Ďakujeme veľmi pekne. Dva mesiace je 2 týždne. Počkaj, že my. Ale ty budeš pomôcť. Ďakujem. Dovidenia. Pôjdeš počkať na